Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa webovému vývoju, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level plakát hľadaného. Vytvor plakát hľadaného z HTML a CSS. Máme tu pomerne veľa úloh. Najskôr si vyberieme obrázok hľadaného. Napíšeme jeho meno. Pridáme tu celkovo 4 zločiny, odmenu, pridáme 3 komplicov a ako ho chceme získať, či živého alebo aj mŕtvého. Takže ten prvý obrázok. Použijeme ogrov z tohto levelu, z olympijských pretekov. Toto bude hlavný zločinec. Je to ogr menom Skrunkt. Takže ideme hľadať obrázok. Mal by to byť tento. Skopírovať. Dobre. Volá sa teda Skrunkt. A za čo je hľadaný? Prvý zločin v neospravedlnom zozname bude vražda. A vidíme, že použitý font nepodporuje niektorú slovenskú diakritiku. Tak skúsime zmeniť rodinu písma font Family na Arial. Len tým sa nám to písmo stenšilo, tak nastavíme si aj šírku písma na tučnú bold. Môžeme prípadne ešte zväčšiť aj veľkosť fontu. No, to by malo stačiť. Takže vražda, druhý zločin, krádež diamantov, pridáme aj tretí zločin, do tagu list item, môžeme dať vypaľovanie dediny, aj keď pri tomto som ho ešte nikdy nevidel. A štvrtý zločin, najzávažnejší, nepozdravil Yetiho. Odmena bude 2017 dolárov. Teraz pridáme komplicov. Prvý komplic mohla byť táto špionka menom Raltora. Takže špionka Raltora. Skopírujeme aj tak. Volá sa Raltora. Druhý komplic. Ogrý bežec. To je ako jeho meno. Ináč je to špion. Ogrý bežec. To patrí sem.
sa volať Bežec. Opäť máme problémy s písmenom Ž. Tak radšej mu dáme anglický názov, aby som znova nemusel meniť to písmo. Runner. A ešte potrebujeme tretieho komplica. To môže byť... Dajme tomu... On the job. Vidiečan, ktorý je na strane ogrov. Dúfam, že tu takého nejakého nájdeme. Tretí obrázok. Vidíme, že má iný štýl, pretože tí dvaja predchodzí hľadaní sú uložení v rámci div. To opravíme neskôr. Najskôr dáme ešte jeho meno. A nazveme ho kamarát. Kamarát. Dobre. A z toho všetkého urobíme ešte div. Aby aj ten tretí hľadaný zločinec mal rovnaký štýl ako jeho kamaráti. Super. No a chceme ho chytiť iba živého. Hlavného zločinca a jeho troch komplicov. A môžeme pridať triedu chytený. Tak uvidíme, čo to urobí, keď pridáme k tomu kamarátovi triedu chytený. Štýl sa nejako nezmenil, takže neviem, aký to malo význam. Sice môžeme si sami zadefinovať tú triedu chytený. Takže pridáme nový štýl. V CSS začína zodpovedajúci selektor bodkov pre triedu. Takže chytený. No a keď vymyslíme predpis, nastavíme iné pozadie. Nastavíme pozadie na moje obľúbené zlatý prúd. Len to je pozadie len pre obrázok. Tak to vyzerá možno najzaujímavejšie. Takže hotovo. Ak by sme chceli, môžeme túto našu stránku zdieľať s kamarátmi na tejto adrese. Tak to vyzerá.